Čaute ľudia, mám meno Minorku a vy sa môžete pýtať, že prečo som tu v tejto bejske. No, nejdem ju vykradnúť, bohužiaľ. Si čierny? Ale vlastne Matrix sa vrátil na Mindtrix po dlhej dobe, lebo Matrix nezapol Mindtrix asi tak mesiac a pol, tak nejak. No vlastne ľudia, keďže sa Matrix vrátil na Mindtrix, no tak mňa napadlo spraviť takú legendárnu vec, že Matrix opustí svoj tým s Hapkom a s Matým a vlastne pridá sa do môjho týmu, kde som ja s Bobinou. Takže ľudia, áno, v dnešnom videu som s Matrixom, po dlhej dobe konečne Matrix hrá Mindtrix, takže Matrix poď. Čau. Áno ľudia, inak ľudia taktiež chcem sa ospravedlniť za môj hlas, som zachrypnutý. Ty kokos ľudia, ja neverím, Matrix konečne na Mindtrixe a bude v mojom týme, kamo. Á! Ja horím! Horím! Poď sem! Au! Ale teraz toto už ma reálne zabiješ. Áno ľudia, takže počuli ste správne, Matrix sa pridám do môjho týmu a vlastne ľudia, v mojom týme som ja, Bobina a teraz už aj Matrix a vlastne nás napadlo s Matrixom, že by sme mohli zavolať nejakého 4. člena do nášho týmu, aby sme boli 4 a vlastne nás dvoch napadlo, že by sme ešte prizvali Ali do nášho týmu pre žiadny konkrétny dôvod. No vlastne ľudia, čo sa v dnešnom videu bude diať je, že vlastne len Matrix sa donesiem na našu bývalú bejsku a vlastne dám mu tam mending a tak, lebo mu chýba mending, vlastne ukážem potom Matrix vlastne teraz ešte aj zoberie veci z tejto jeho bejsky, čím vlastne okradne svoj tým, hlavne Hapka, ktorý to ale nezapol ešte dlhšie jak Matrix, takže tak mu treba. A ľudia, potom vlastne Matrix sa dostavíme na našu novú bejsku, čo je vlastne ten pekný veľký ostrov a vlastne ten nás začneme stavať. Takže ľudia, môžeme ísť rovno na to. Počkaj, ja si idem vymyť oko. What the fuck? Ale vieš čo, Ja nezobrali by sme ešte niečo z tvojej bejsky, čo ak ty nevieš, či nejaký blok je ešte potrebný. Jaká tajná čestka. Tajná čestka. Ale hej, ako s tým lapisom by ste sa mohli trochu rozdeliť, akože. Jakým lapisom? Tak tá čestka bola asi dosť tajná, keďže Matrix si to nevšimol. No dobre, Matrix. Počkaj, ale ja som veľa lapisu zobral, teda polovicu som mu tam nechal, nechaj tam tú polovicu. Však ja som mu z tej polovici zobral ešte polovicu. No dobre ľudia, takže už sme okradli Matrixov bývalý tým a teraz môžeme ísť na... Tak toto znie debilne. Sorry, Hapku, ak to kúkaš, ale proste... Dobre ľudia, takže už je deň a teraz Matrixovi idem ukázať našu mega tajnú cestu. Matrix, poď. Ja už som to videl na tom videu. Ok, už som tu u vás. Čili na tom videu to vyzeralo krajšie, tá bejska. Ľudia, teda ako som hovoril, aj tak tu nikto nežije, to znamená, že vlastne posledný hráč, kto tu žije, je Ali. No vlastne ľudia, teda keďže Ali je teda posledná, kto tu teda žije vlastne na tej bejske, tak vlastne to nebude moc ťažké ju prehovoriť, aby išla k nám do týmu. Tak ja sa pridám, Počkej, vieš čo mne došlo, že vlastne ja som všetky emeraldy nechal na bejske. Na koho bejske? Na tej mojej, takže vlastne môžem ísť späť pre tie emeraldy. A ktorý to je ten s tými Čo mendingom? musíš hľadať, ne? Á, mending má. No tak kúp si to po 3-krát. Mám. Ja sa včera strašne zlobil, strašne moc. Potrebuj potrest. Dobre ľudia, takže dorazili sme pekne v noci, tu tak vidíme takéto nádherné hviezdy, ale najkrajšia hviezda je Matrix. Ježe, no asi tak. Dobre ľudia, Matrix sa tu snaží okočiť svojho koňa. O, do ryti! Čo? Padla klobasa do džemu. Že čo? Nepadla klobasa do džemu. O, konečne. Matrix takto s koňom, no fuj. Vieš, že ti ho zabijem. Nie. Môj koníko mi nič nerobíš. Á, môj koňo. Chod s ním do vody. Ďakujem, Matrix. Môžem s ním skočiť do lavy? No môžeš, ale Môžem spraviť taký stunt. Matrix, poďme spraviť tú cestu do netru, súhlasíš? Nie, poďme urobiť dom. Ja viem, ale vieš, že nemusíme mať spoločnú bejsku, lebo chápeš, tento ostrov bude celý náš, tak ja som tak rozmýšľal, že každý si aj tak postaví vlastný dom, chápeš? Je celkom nápad, keď chceme. Keď sme si sem Ali a Bobinu zavolali z nejakého očividného dôvodu. Že urobíme si tam nejaký tunel do ich spálni. Matrix, takto sa povie. Ideme teda spraviť Nether portal. Ja idem postavať sebe samému bejsko.
Takže ja mám robiť sám akože tú cestu? Áno, ja urobím zatiaľ bejsko. Sebe však. Zatiaľ to plesnem len tu, veď to sa dúfam, že bude dať premiestniť. Au, to bolo. No dobré ľudia, spavno nás to do tohto pekného Crimson Forestu. Dobré ľudia, takže mne teraz vlastne došlo, že ono sa to má robiť naopak, že ja to mám robiť zo spavnu, takže musím ísť na spawn. Celkom modré dojdenie. To ťa napadlo samého? Dobre ľudia, takže už som tu na spavne a tunak som teda spravil takú vec a vlastne zobral som si ešte 6 obsidianu a ideme teda teraz sem placenúť už ten portál, takže a vlastne ľudia, teda ja vám ukážem, že ako pôjdeme zo spavnu do našej basky, hej, takže vlastne predstavte si, že pôjdeme na takú lokáciu a tunak je jeden vykopaný blok, hej, do ňoho takto poplaveme, pôjdeme takto trochu dole a tunak je ten portál, hej, a ním sa len portneme. No vlastne keď pôjdeme sem do tohto otvoru s vodou, tak potom vyplaveme a vlastne keď pôjdeme teda sem, tak tunak z diaľky už vidíme ten kostol a takto tunak pekne radnicu. No a vlastne teraz budem musieť len dokončiť tú cestu v Netri a toto si požičam. 2 hours later. Dobre ľudia, takže ja neviem aký čas prešiel, ale prešiel celkom dosť času, no a vlastne už som spravil tú nether cestu a vlastne teraz ako keby, keď zapálim tento portál, no tak ten portál, ktorý sa objaví vo Overworlde, by sa mal objaviť na tom našom ostrove niekde, alebo v jaskyni a vlastne teda tá cesta je už dlhá, potom vám vlastne ukážem niečo z toho, ale ukážem to tak, aby to nemohli ostatní hráči na Matrixe zistiť, že kde sa to nachádza, takže ideme. Dobre ľudia, to je dobré znamenie, pretože ja som chcel, aby sa to spavnulo v jaskyni, aby to bolo ešte viac tajne, chápete? Takže ideme sa pozrieť na súradnice. Dobre ľudia, som išiel trochu moc ďaleko. Dobre ľudia, takže konečne som dorobil tú cestu a ako môžete vidieť, no tak tam sú posledné torčky, takže ja pôjdem ešte pre torčky a všade dám torčky a ja vám ukážem, že ako bude fungovať ten už výstup, hej, takže vlastne tunak je teraz voda, ale tunak keď dám jeden cobblestone, tak už tu nič netečie, to znamená, že kto príde sem hore, musí zničiť jeden cobblestone, výsť takto hore, potom ho sem vrátiť, takže ľudia, teraz sa idem pozrieť na Matrixovú baseku. Dobre ľudia, dorazili sme na ostrov a idem do Matrixovej megatajnej basky, teda ľudia, idem vám ukázať tú Matrixovú basku, takže tunak je také maličké jazierko a tunak je taký jeden vykopaný blok, tam vlezieme, hop, hop. Takto a sme v Matrixovej baske, 3, 2, 1... Ešte tieto steny musím dať odtiaľto čo najďalej a dám ich na modro, tie steny namalujem, chápete, aby že to vyzerá jak mračná. Že keď tu budem natáčať videa, aby že vás totálne oklamem, že som nad zemou, nie pod zemou. Tie oblaky vlastne, takže to bude vyzerať, aké by mal ten dom normálne na suši a to má byť obloha, ale len nám vykopal v ostrove takúto veľkú dieru ten debil. Áno, takisto ako moje kvarty. Nerob, ty ma zabiješ. Vytrujem ťa zemiakom. Ale tá výška ma zabíja neustále. Dobre, tak ja už idem. Poď už do bitky. Dobre ľudia, takže teraz vlastne neviem čo mám na práci, tak rozhodnem sa dať oficiálnu pozvánku Alici. Dobre ľudia, ideme na Discord niečo uvariť. Dobre Matrix, čo tam mám napísať? Čau, Ali. Vybrali sme ťa ako najvhodnejšiu novú členku nášho týmu. Áno. Veľmi očividných dôvodov nášho týmu, áno. Už dnes môžeš byť súčasťou nášho týmu na Matrix. SMT spolu s Bobinou, Matrixom a mňou. Tam mám taký smiley, taký. Taký to totálne weird. Dobre. Čau Ali, vybrali sme ťa ako najhodnejšiu novú členku nášho týmu. Áno, už dnes môžeš byť súčasťou nášho týmu na Minecraft SMP spolu s Bobinou, Matrixom a mňou. Prečo si to napísal ako totálny pedofil? Ali Matrix sa pridal ku mne do týmu a keďže Gregor opustil ten hrad, tak ti tam môže byť osamilo a tam má taký smiley. Príď do nášho týmu. Čau. Dobre ľudia, skúsime týchto dvoch koňov.
Tento má navyše 3 hápka a tento... No má navyše tiež 3 hápka, takže poďme si okočiť tohto koňa. Ten má dosť HP. No konečne. Dobre ľudia, tak môžeme na ňo dať sadlo. A ideme sa s ním hrať. Kokos ľudia, viete ako to som nejazdil na koňovi. Matrix, ja idem preskočiť tú trhlinu s tým koňom. Ne. No tak... O, Alica odpísala. Emoji rozmýšľania. Vieš čo nie? Emoji vyplazovania. Sranda, jasné. Emoji... Ó, dobre, už som sa slakol. Dobre ľudia, takže teraz ma počúvajte. Kým si Matrix bude robiť svoju basku, no tak aby som robil niečo užitočné, no tak ma proste napadlo, teda vlastne ten plán som mal už predtým, že vlastne postavíme goldovú farmu. A vlastne tá goldová farma bude slúžiť na to, že keď si spravíme stromovú farmu a budeme získavať z nich jablka a potom budeme mať aj goldovú farmu, tak my budeme mať vlastne farmu na zlaté jablka a všetci vieme, že zlaté jablko je proste to najlepšie jedlo, lebo dodáva ešte 2 HPčka. Tunak na YouTube, tu mám rozkliknuté, že čo všetko potrebujeme, takže budeme potrebovať 10 stakov a 8 magma bloku. Potom ten scaffolding nebudeme potrebovať, to som pozeral, to nebudeme potrebovať. Potom 76 skla, 1 stack hliny na stavanie, potom 36 trapdoorov, 24 hoprov, 12 čestiek, 2 nejaké building bloky a potom z nejakého dôvodu 2 korytnačie vajca, čo tunak na tejto Wikipedii som sa teda dozvedel, že na to, aby sme získali korytnačie vajco, no tak vlastne musíme rozmnožiť korytnačky a keď sú pri sebe 2 korytnačky, no tak im musíme dať tento seagrass. One of them will burrow into nearby sand and lay 4 eggs. A vlastne teda ľudia, počúvajte, mohli ste vidieť, že my sme už na tej našej minulej basky tunak mali magma bloky, áno vidíte, takže potrebujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chýba mi ešte teda 8 krát magma blok, takže to ešte pôjdem do netheru preto, ale keď som už tu, no tak najprv spravím tie trapdoory a tie trapdoory môžu byť z hociakého dreva, takže použijem tam oak drevo, potrebujem tých trapdoorov 36. To len 2 trapdoory za 6, to čo je záskem. No, ja viem. Dobre ľudia, takže už idem docraftiť tie trapdoory a teraz som ich dal do čestky, ani neviem kde a prečo. Nemyslíš vážne, že už sa mi minulo to drevo? Rabeti. Tunak, 28 a koľko? Koľko potrebujeme? 36. A tak hrabeti? Normálne hrabe na cecok. Zas sa tam budem vrácať jak totálny trtko. No však už chodte do rici všetci, no. Ja také mám nervy, že by som aj niekomu priplestil normálne. Teraz potrebujem teda to sklo, takže idem niekde naťažiť piesok. A naťažím toho veľa, lebo ako som hovoril, ľudia, nebudem ťažiť tam niekde piesok proste, lebo nechcem si tu zrujnovať môj ostrov. Takže teda vlastne naťažím aj toho viac pre ostatných hráčov, keď budú chcieť použiť piesok, aby nespravili takú chybu, aby to išli ťažiť niekde tu. Je dedina. Ne, žiadny Ocean Monument. Super, 5 minút nemôžem ťažiť, choďte do riti. Dobre ľudia, tak ďalšie video bude, že pôjdeme vylútiť Ocean Monument za to, čo mi spravili tí buzeranti. Ach jajaj, ja sa ja sa drhnem. Ja sa brutálne drhnem, mne sa to nepáči. Dobre ľudia, ide sa ťažiť. Ide sa brutálne ťažiť. To takto zablokujeme, lebo vodičku tu nechceme. Takých ako vy u nás v meste nechceme. No to by mohol byť nový slogan v Bratislave, ale tak. Dobre ľudia, takže už sme dorazili na basku a vlastne tunak máme 2 korytnačky, takže rovno ich pôjdeme aj rozmnožiť. Dobre, takže poďte sem, hop, hop. Dobre ľudia, teraz budem musieť vykraftiť pár vecí. Spravíme mega smelter, dobre ľudia. Takže stack 12. Dobre, to dáme do čestky a ďalšiu vec máme získanú. 24 hoprov, takže jasné, že železo máme, takže to hneď. Tu chodíme z tých zelených buzerantov pozerať. Napríklad, jaj, ty myslíš tie korytnačky. Čo si hovorili astronauti, keď idú na mesiac? Že normálne veď astronauti, keď išli na mesiac, že zás musíme pozerať tých zelených buzerantov. A ty si myslíš, že reálne išli na mesiac, to je smutné. Oni spravili vajčiska normálne predo mňou naživo, tu kope niečo, on strieka mu niečo z rytí. Piesok mu vystrekuje z rytí. Tak ja si požičam len 2, dobre, však 3 deti vám stačia, hej.
Mám vyťažiť so silktačom? Počkaj, ale ja neviem. Dobre ľudia, takže už aj došla bobina, počúvame. Bobinka, ahoj, čau Bobina. Čau. Počkej, bobina, ja som ti hovoril to, že pridáme aj Alicu do týmu? Že jsi mi to včera nebo předevčírem psal, nebo kdy? Ešte, že som nevysvetlil dôvod. Tak Minerko, tak Vidíš? vidíš na môj stream, ne? Už mám 2 vajcia konečne. Aspoň tie 3 deti im nechám, A hej, ja mám bobina. 2 vajcia, čo je Hej. spicy. Dobrý deň. Peťo je spicy proste. Peťo, inak počúvajte, Peťo si založil svoj kanál a on je na ceste prekonať Mr. Beasta, ktorý má 370 miliónov. Myslíte si, že mu to vyjde? Ja mu 100% verím. Ja by Ale- som na to dal kľudne aj svoj život reálne. Keď neprekoná Mr. Beasta do 5 rokov, tak ma zabite. OK, dobre. Buď ďalšie zabiť teraz. Počkaj, dám si budík. Dobre, tak si Okay. to zapíšem, datum, všetko. To pravda, tak ja už mám všetko. Mne už stačí zobrať len stack nejakých random blokov, aby som sa tam vystavával. Takže ľudia, už je ani neviem koľkatý deň, ale prešlo celkom dosť času. A vlastne chcem vám povedať, že teraz vlastne už pôjdem postavať tú Golden Farmu, lebo vlastne Bobina a Matrix sú niekde v Riti a Alica to taktiež stále vôbec nezapla, takže vlastne som nemohol nejak progresovať, len tak som tu avkoval. A vlastne teda tu je tá čestka a taktiež áno, rozstredil som čestky. To môžete vidieť a vlastne teda idem zobrať z tejto česky, teda toto sú všetky tie materiály, ktoré potrebujeme na tú našu farmu. Taktiež tá farma sa bude robiť na streche toho nedru, takže som zobral obsidiany, flint and steel a vlastne loďku, lebo s tou enderperlou to nebudem robiť, ešte to nejak poserem a môžeme ísť do nedru. Dobre ľudia, ideme našou tajnou cestičkou a taktiež neviem, či som to už ukazoval, ale vlastne osvietil som to, takže to je celkom pozitívne. Taktiež som aj osvetlil celú nedrovú časť, ako môžete vidieť. Tunak všade sú torčky a vlastne jedna vec, čo som spravil, je, že tadeto sa vlastne nijak nedá ísť do nedru, to znamená, že my sme nemali vlastne prístup k nedru. Ale to som tiež spravil a tunak, jak pôjdete hore, tak tam je rebrík a tam je trapdoor a vlastne tam hore, no tak nás to dostane už na otvorenú plochu nedru. Je celkom nejaká šanca, že by to niekto v nedri našiel, ale je to mega malá vzhľadom k tomu, že ten ostrov náš je tiež len tak niekde v Riti. Dobre ľudia, už ideme na tú nether strechu a počkaj, nechal by som tu jednu čestku pre istotu, že skapem. No, poďme to Abo ne, ja som Sigma ľudia. Dobre, takže ľudia, posledná vec, na ktorú som skoro zabudol, je, že vlastne ja musím nájsť miesto, ktoré je úplne najvyššie kvôli tomu, že kebyže položím tú loď sem, tak vlastne by som sa vagol do toho bloku. Dobre ľudia, takže dúfam, že moje výpočty budú fungovať a spavne nás to teda reálne na náš ostrov, budem veľmi šťastný. A poďme to zistiť, ako... Actually, toto je mega dobrý spawn ľudia, lebo aby sme k tomu mohli spraviť tunely pod zemou, chápete? No finally. Už tu máme piesok, takže už vieme, že sme tu ľudia. A vlastne toto takto vystavám a potom tam dám rebrík a trapdoor, takže to sa potom spraví a vlastne ideme si teda opraviť a vlastne aj ukázať. Ideme si vlastne opraviť a aj ukázať vám našu XP farmu na Matrixovej baske. Ideme si aj ukázať... No! Fajn ľudia, takže toto je tá farma a vlastne kebyže sa pôjdeme pozrieť tam hore, že čo sa tam nachádza, tak tam je vlastne len ten basic spawner a potom je tam okolo toho tá voda. No a ľudia, jemu to taktiež zbiera takto šípy a kosti, takže on má vlastne farmu na bone meal rovno a na šípy a to sa oplatí, keď pôjdeme potom zabiť draka.
Takže ľudia, teraz je vlastne ďalší deň, lebo vlastne Peťo začal byť online a keďže sme nemali nič moc čo robiť, lebo som musel dokončiť to video, no tak som sa rozhodol, že mu vlastne ukážem našu bejsku, takže tunak sme vlastne na tej nether streche a vlastne čo teda dorobíme za tento segment je, že vlastne pôjdeme dostavať tú farmu a keďže je tam veľa magma blokov, no tak vlastne Peťo bude otročiť a bude vlastne stavať tie platformy, bude mi to pomáhať. Počkaj, môžem podať niečo do videa? Hej. No tak ľudia, počúvajte. Prosím vás, dajte mi odber na kanál Petrizir. Poďme teda stavať, takže Peťo, ono to funguje tak, že vlastne ono to musí byť v tom Nether Waste s biom, ale ja viem, jakým smerom je jeden, počkaj. Dobre ľudia, takže ja už som sa dostal do toho Nether Waste biomu, tunak je Peťo a tunak je ten portál. Takto vystavať double chestky, čekuj to. Well. A ja viem, určite. Neboj sa, Peťo, tvoj čas nastane potom, keď budeme robiť tie oné. Odtiaľto sa musíme takto vystavať. 23 blokov odtiaľto a týmto smerom poď. 1, 2, 3, 4, 5. To je už 6. Počkaj, sa vedle. odsuniem. 3. Dobre, poď, vystavaj sa ku mne. Na obidve miesta musíme položiť toto vajco, ale prosím ťa, nepraskaj to. Ne. Ja najsom samo. Počkaj. Ti dole? Počkaj, prečo tam dávaš to vajco? Na to pôjdu tí... oni? Ja neviem, jak to funguje. 1, Marek. 2, My to mali 3, robiť 4, 5, 6, 7, Marek. 8, 9. Dobre. Jesi. Build up exactly 9 raptors. When you have Idem sa placed pozrieť, 9 čo of sa them, deje ďalej. open them all while going down. Super, všetkých musím otvoriť. To spravím, že aj na týchto ďalších stranách. Jak sa tam chceš dostať? That's the question. Dobre, a teraz musíme 5 blokov z každej strany a potom to vyplniť, takže 1, 2, 3, 4, 5, hej? Ja sa idem nájsť, tak zatiaľ cos. Tak zatiaľ cez ja to teda dostávam, ok? Tak bye. Ja zostajem na hovore, ok? Dobre. Dobre ľudia, počúvajte, ja mám taký nápad, že ľudia, pozerajte sa. Asi viete, čo zastane. Ja som z nejakého dôvodu spadol. Už to funguje. Teraz sa tí bizerovia padli. Dobre, takže ľudia, to bolo pre dnešné video všetko, už prešlo asi týždeň a som na bejske a vlastne za toto video som spravil nether cestu na spawn, cestu na nether strechu, spravil som farmu na zlato, Matrix si vlastne spravil svoju bejsku, zavolali sme Ali do týmu a taktiež tá prvá vec, že Matrix sa dostal do môjho týmu, takže vlastne ľudia, spravili sme v dnešnom videu dosť veci. Dúfam, že sa vám teda toto video páčilo, ak áno, no tak zanechajte like, ak nie, no tak zanechajte like a ešte aj odber, ak sa vám už vôbec nepáčilo, no tak neopovažujte sa dať dislike, lebo kto dá dislike, no tak očakajú veľmi... No, nebudem sa vyjadrovať. Vlastne teda ľudia, o ten týždeň neskôr mi Ali vlastne povedala, že nebude bývať na tomto ostrove, to znamená, že na tomto ostrove tu budeme bývať iba traja, ale stále bude s nami v tíme. A čaute.